Už si tu, Matej, už hraješ. To si tento sranec hraješ. Prečo tam je takú veľkú? Senzitivitu? To neviem, prečo tam tak tieto niektoré hry. Nejaké káresy. Živý flashlight máš, Matej, ale. Veľmi divný. Wow. Čo je taký zničený barák? Tu Slenderman tu ničil. Nožík? Ten barák má aj kolíziu, pozor na to. Jednu hru som hral, ktorá bola horšia. So kolíziou, už nefungoval poriadne. Táto hra je, toto je dosť lepšia ako tá ona, než tam bola, tuším, tam, kde si skočil. To tuším ten prvý paperik. Musíš teraz hore ísť nejakým spôsobom. Tam. Toto nie je až také zle, to nevyzerá to až tak zle. Akože aj tá baterka je taká divná, ale nevyzerá to úplne zle. Ani graficky, no graficky vyzerá zle, ale... Ako hovorím, že to má kolíziu, tento dom, takýto istý asset som videl v takej jednej inej hre. Táto je možno aj textúry. A cez to iba išiel. Ale máme kolíziu, či ten človek má kolíziu tam dal, hej. Spadnutý strom, to je divné. To je veľmi, veľmi divné. To čo je? To je z Číny. Tam je červená ona hviezda. To z Číny tu padlo niekde, tá si v čínsky, nejaký džungla, alebo čo je to hra. V čínsky džungla asi máte. Alebo vo Vietname, a skôr vo Vietname asi, no. Tu Číňania spadli, hej, tu sú nejak také vietnamské, ono je tu nejakí vojaci mali, nejaký baraks. To vo Vietname máte toto, alebo to je Laos. Možno Laos to je, toto je asi Laos, Matej. To čo je? To čo je, aké dildo? Maneon, tak to asi nie, nefakt nejaká azijská ona. To je kálna vec. To čo je? What the fuck? Čo je, Matej? To je dildo nejaké. Obrovské mega dildo. To je dildo Swaggins. Dildo Swaggins. No zajímavé, že aký sa Slenderman je to hra. Možno sa tu dozvieme, čo chvíľu. Tu už musí byť nejaké, on tu asi hore. Je, ty môžeš ísť? Nemôžeš. Na piče nemôžeš ísť. Kto to vymýšľa, že nemôžeš ísť po schodoch? Že schodí si na to, aby sa tam lezol. What the fuck? Mám taký pocit, že to hra ani Slenderman není. Už nevideli, má 4 notas recogidas. Invisible Vault nemôže ísť. Tam je Visible Vault. Čiže tie sračkové Slenderhry, čo som nás hral, tie mali aspoň Slendermana, keď už nič. Alebo aspoň fotku tam, čo sa objavila, ale toto nič není. To je len fekálne hovno. Len hovienko tu, makové. Si našiel nejakú pičovinu, čo to je? Hej, Water Tower. To je dobré. Jež, on tu je! On sa zjavil, on žije. Slenderman je živý. What the fuck? Dobrý zvuk to má jumpscareový. Už je po tebe. On si ide po teba. Je to núbe. Som myslel, že to je Boone. Ten núb pozadu je, že Boone. Pekný Slendík. Slendík. Zabugálny Slendík, ale dobré, no. Zase si on je pri tých vietnamských oných barakov. Alebo Laosov, neviem, kde to píče sa odohráva to hra. Bez tak v Laos sa odohráva. Nič tu